Chceš mať kocky na bruchu a stále robíš tie isté chyby v tréningovom procese? Prestaň robiť zbytočných 100, 200, možno 300 brušákov za celý tréning. Teraz ti ukážeme, ako za 90 sekúnd si precvičíš brucho úplne perfektne. Dvinieš hore päty, štartujeme stopky, tlačíš do sedien teraz maximálnou silou, maximálnou, poďme záver, poď. Musí sa ti triasť celé brucho. Prvých 15 sekúnd, vystrieš nohy, tlačíš a brutál. Pozri sa, ako vytrasie brucho. Tlač. Ďalších 10 sekúnd. Teraz jedna strana, tlač, silno, poď. Tu ťa musí pichať, tlač. Mňa už pichá dosť. Vymeň, tlač. Poď, práve, tlač. Celá sila, žiadne sa ulievané. Položíš päty na zem a ideš veľmi pomaličky krížami na zem, veľmi svojím tempom. Dotkne sa krížov a veľmi pomaličky naspäť. Ak to bolo ľahké, posunieš si päty o centimetr bližšie a ideš opäť. Veľmi pomaličky. Dotkni sa, ideš naspäť. Ak ti je stále málo, opäť si posun päty. A opäť ideš pomaličky naspäť. Tri stačia a teraz dáš do kliku, dotkni sa čelom, kolena a ideš 5, pocíviš klikov a celý čas sa musíš dotýkať kolenom čela. To isté na výmenu. A stop! Iba 90 sekúnd.